Povedz akcia. Akcia. Dneska točíme reklamu na Acitko. Acitko je najobľúbenejší kyslomliečný nápoj na Slovensku, ktorý majú radi malí aj veľkí. Donedávna však malo malý, no pritom veľký problém. Jeho zložitejší uzáver mal na svedomí nejedno ofrkané tričko, blúzku či košeľu. A preto Acitko prišlo s novým, ľahším otváraním. Každé veľké odhalenie potrebuje dávku napätia. Preto sme najprv nechali Acitko na pár dní zmiznúť z regálov a ukázali sme to aj na Facebooku. V deň uvedenia nového otvárania sme zverejnili interaktívne video, v ktorom si diváci mohli zvoliť pokračovanie príbehu podľa toho, či chcú Acitko otvoriť po starom alebo po novom. Čo si myslíš ty? Ako by ho mal otvárať podľa teba? Ako chceš. Vidíš, čo som ti pravila. A čo teraz? Dobre, tak sa pozeraj. Pripravili sme tiež najkratší otvárací ceremoniál v histórii. A v obchodoch skrátili otváraciu dobu na 2 sekundy. V 360-kovom poste sme ukázali, že na otvorenie Acitka naozaj stačí jedno otočenie o 360 stupňov. A keď to zhrnieme, vyjde nám naozaj plnotučné číslo. Malou social media kampaňou sme zasiahli až 900 tisíc online užívateľov. Acitko sa tak vďaka nám naplno otvorilo svojim fanúšikom.